500 kilometrov od Bratislavy sa v Sobranciach odohral súboj troch kandidátov o post predsedu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktorý je zároveň predsedom súdnej rady. Dlho očakávané zasadnutie súdnej rady sa konalo v Dome kultúry v Sobranciach. Pred avizovaným začiatkom sa pred budovou okrem miestnych zvedavcov sústredilo niekoľko protestujúcich, ktorí prišli vyjadriť svoju nespokojnosť. Pred samotným zasadnutím členov súdnej rady na pôde mesta privítal primátor Štefan Staško. Nechýbal ani pamätný zápis do mestskej kroniky. Tak súdna rada viackrát už zasadala v blízkosti na východe, Stakčín, Snínske, Rybníky, Trebišov a teraz vybrali si Sobrance. A ako primátor myslím si, že má to prínos pre nielen mesto, ale pre celý región, minimálne z toho dôvodu, že Sobrance už boli raz plnohodnotným vlastne sídlom, kde bol aj okresný súd. V 50. rokov, začiatkom 60. rokov sa to zrušil okresný súd. Myslím, že aj toto je priestor na určitým spôsobom opäť začatie uvažovania a zmýšľania, pretože od 1.9. minulého roku máme okres, kde sme aj sídlom okresného úradu, tak by som chcel využiť túto príležitosť aj na to, aby som požiadal, aby sa touto myšlienkou minimálne zaoberala aj súdna rada, aby sme aj v Sobranciach mali súdny okres. Sú nové skutočnosti, opäť máme okres v Sobranciach a je tu Schengen, ďalšia výzva na riešenie umiestnenia okresného súdu aj v Sobranciach. Takže využijem túto príležitosť na lobovanie v prospech mesta Sobrance, prospech občanov Sobranec. Hlavným bodom rokovania bola voľba predsedu Najvyššieho súdu, ktorej sa zúčastnili traja kandidáti. Súčasný predseda Štefan Harabin a súdkyne Najvyššieho súdu Jana Bajánková a Zuzana Ďurišová. V prvom kole volieb žiadny z kandidátov nevyhral, ani jeden nezískal totiž dostatočný počet hlasov. Konala sa teda opakovaná voľba, do ktorej postúpili z prvého kola Harabin a Bajánková. Ani v opakovanej voľbe však nikto z kandidátov nezískal dostatočný počet hlasov na zvolenie. O predsedovi Najvyššieho súdu sa teda bude rozhodovať v nových voľbách, ktorých termín zatiaľ nie je známy. Nebudú sa však môcť na nich zúčastniť kandidáti, o ktorých sa hlasovalo na predchádzajúcich voľbách. Sobrance sa úlohy hostiteľa súdnej rady ujali veľmi dobre. Na zasadnutie bolo všetko vopred zabezpečené, verejnosti bol poskytnutý dostatočný priestor a jeho priebeh vážne nenarušila ani práve prebiehajúca rekonštrukcia budovy, v ktorej sa zasadalo. Už bola zahájená rekonštrukcia v začiatkom marca, tedy sa ešte vôbec absolútne nevedelo, že súdnu radu bude zasadať v Sobrancech, takže Je to len klasický ruch v Sobranciach a mesto, myslím, až na to, že nejakú minerálku dávame, kávu a čaj, žiadne iné náklady mesto Sobrance s týmto nemá. Predsedu Najvyššieho súdu po jeho zvolení vymenúváva prezident Slovenskej republiky. 5-ročné funkčné obdobie na tomto poste vyprší Štefanovi Harabinovi 22. júna. Zo Sobraniec Lenka Ondilová.